Dobrý večer, vítam vás na pozápasovej tlačovke po 18. kole Fortuna Ligy medzi MŠK Žilina a AS Trenčín, ktorý teda skončil 3-0, ako ste mohli vidieť. Chcel by som privítať oboch trénerov, trénera hostí Martina Ševelu a domáceho trénera Adriana Gulu. Prosím vás skôr ich hodnotenie zápasu. Pán Ševel, nech sa páči. Dobrý večer, páni. Myslím, že sme videli zaujímavý zápas, alebo aj ľudia, ktorí si našli tú cestu na štadión. Aj prvý počas bol trošku opatrný, možno čo sa týka na šance. Nebolo ich ešte veľa možné, ak sa očakávalo. Super, na začiatku druhého polčasu strelil gól, ktorý nás trošičku prebral, bol sme potom aktívnejší. Dostali sme sa aj do zaujímavých príležitostí, ktoré zostali nevyužité, takže neboli sme tak efektívni, aby sme si predstavovali. A pokiaľ chcete pomýšľať na úspech v Žiline, tak potrebujete tie šance, ktoré sme mali premeniť do gólov. Keď stali sme aj striedanie, potom zostalo 1-0. Z ofenzívy ide ešte našu hru. Prišla hrubá individuálna chyba. A super zvýšil svoje vedenie na 2-0 a potom dá sa povedať, že ten zápas už bol aj roztrhaný. Už bolo to ihrisko veľké do šírky a do hĺbky, už to bolo skôr hore dole. Z môjho pohľadu super bol o ten jeden gól lepší, 3-0 pre nás trošičku kruté. Dostali hráči aj priestor, len tí stredajúci, ktorí predtým toľko šanci nedostávali. Takže pracujeme s tými hráčmi, ktorí máme, mali sme tam nejaké choroby, ale takisto aj na druhej strane, čo sú nám informácie. Takže zápas zaujímavý, vidíme smutný domov, pretože sme prehrali, ale čaká nás ešte jeden zápas do konca sezóny, tak budeme sa snažiť celý týždeň robiť samozrejme maximum pre to, aby sme odkladali úspešnejšie ako sme Žiliny, ale Žiliny by mohli byť víťazstvo. Ďakujem pekne. Adrian Gulo. Ďakujeme. Zápas má veľmi solidnú úroveň, vysokú intenzitu. Rozhodovali naozaj mikrodetaily a to bola produktivita vlastne v druhom počase z našej strany. Cením si na mužstve to, že zastavu 1-0 ešte pridalo plyn a dokázalo ten zápas uhrať do jednoznačného víťazstva, hoci ten výsledok je krutý pre Trenčín určite, pretože hrali dobrý fotbal, mali kľúčový moment z môjho pohľadu, mali veľkú šancu Youngom, ktorého vychytal Matovs a to bol kľúč k úspechu. Že sme boli kompaktní v osi mužstva od Mandovsa cez stoperskú dvojicu Bia, Skáčeš, Farkáš, Pohľovského a pridali sa ostatní chlapci entuziasmom a kvalitou a výsledok je naozaj veľmi potešiteľný. Super ukázal kvalitu, potrebujú byť veľmi vytrvalí, ale asi tento výsledok veľmi cením a gratulujem chalánom za to, že dokázali nepríjemného supera poraziť a potešili fanúšikov, potešili nás, takže chlapcom gratulujem a je to veľmi, veľmi dobrá situácia pre chalánom, takže verím, že si ju užijeme jeden deň a v útorok štartujeme s prípravou na posledné kolo jesenej časti. Ďakujem. Ďakujem. Ja som na vaše otázky. Čo sa týka Igora Šemrinca, tak to prebrali s trénerom brankárov a tam
najradšej, aby som bol, keď môžem chytať obidva, ale je to taký špecifický post, ten brankársky môže chytať iba jeden a obidvaja boli zdraví, takže nebolo to z takého dôvodu, ktoré musel Vlado riešiť na druhej strane. Sú ešte nejaké otázky? Sú to citlivé pozície, pretože Trenčín má veľmi silné krídla, to sa ukázalo aj dnes a obidvaja sa tú rolu zastali. Je podstatné mať kader a vytrvalosť tých chlapcov, ktorí nedostávali toľko šancí a dneska sa ukázalo, že je, alebo môže to byť rozdielové, mať pripravených hráčov. Keď tá šanca príde, tak sa aj takýmto spôsobom chopia. Uvidíme, bude to pozitívne pre nás do ďalšieho zápasu, komu dáme šancu, ale je podstatné, aby sme v zime vedeli, s kým áno, treba vážne rátať do toho kádra, pretože musí mať vysokú úroveň len v 11 hráčoch. Takže ja som za to rád, že chlapci to zvládli, netreba zabúdať na Mandusa, ktorý takisto trpezlivo čaká na šancu, keď chytá za rezervu, tak má to slušné parametre a práve preto sme bez obav poslali do brány a ukázal, že už tu významne pomohol. Takže ja som šťastný spokojný a Bojan je hráč, ktorý bol hráčom takto zostaví a to, že chlapci mali vyššiu formu a hrali veľmi, nikdy neprestal na sebe svedomí to pracovať a toto je odmena. Nebol som prekvapený, ja viem, že majú svoju silu, ja ich uznávam, proste to je mužstvo, ktoré teraz má možno trošku menej šťastia v koncovke, ale ja uznávam tú ich kvalitu. Tam sa treba pozrieť situáciu gólovú zo štandardky, pretože teraz som sa na to díval, tak to vyzeralo hranične. Čiže my sme strelili gól, že bol uznaný, nepočítali s tým, že takto zápas môže byť o jednom góle a preto tá trpezlivosť, kľud, vytrvalosť a zápas sa rozhodol vlastne až v záväčných do stretnutia. Pretože bez ohľadu na postavenie mužstva Trenčína v tabulke má svoju kvalitu, to rozhodne. Ďakujem za chváľu, to bude tešiteľné určite, ale my sa už boríme dlhšiu dobu s efektivitou, pretože tie šance si vypracujeme. V zápasoch len tá efektivita nie je taká požadovaná, ako by sme chceli. By sa to možno prirovnal tomu, že to minulému ročníku, či sa to otočilo. My sme teraz tam, kde bola pohodlná, pretože takisto predozali výborný futbal, to nebola efektívna. A my sme boli na špici, a teraz je to otočené. Takže tú svoju kvalitu pretavil super, alebo pretavuje aj do efektivity, no to je tá trpezlivosť a hrať vedia o tých svojich kvalitách. A to svojou trpezlivosťou, pokiaľ to šanta príde, tak sú efektívni. A my musíme pracovať ďalej, nič nám nepomôže tvrdo pracovať, byť trpezlivý a byť pripravený možno tú jedinú šancu, ktorá v tomto zápase príde. Takže trpezlivosť a samozrejme rozoberáme to s hráčmi, hlavne s tými, ktorí sa dostali do tých herných situácií, čo sa týka v pokutovom území, len tá samotná už realizácia je na tom danom hráčovi. Dneska ste takisto videli, že boli tam šance od Kuba Pavra, boli tam šance od Youngu, od ktorého čakáme boli, ale pokiaľ ste nie efektívni, alebo naše mužstvo nie je efektívne, to nepríde ani víťazstvo. To už je efektivita určite. Ďakujem pekne. Vidíme sa opäť o týždeň, v nedeľu o 15:20 proti Michalovcu. Ďakujem pekne.